Příběh dvou mladých horolezců z východu Slovenska začal úplně všedně. Láskou k přírodě a k lezení. Co dokázali, už tak všední není. Jako první Slováci se vydali na jednu z nejnáročnějších horolezeckých stěn, obří skalní jehlu, vrchol Cerro Torre v Patagonii. Tu sme na Tomášovskom výhľade, vlastne tu som aj začínal liesť. Bolo to také prvé zoznamovanie sa s horolezectvom. A tí horolezci alebo alpinisti, čo lezú vo vysokých kopcoch, tak skalky majú väčšinou na to, aby sa mohli pripraviť na väčšie ciele, na vysoké kopce. Napríklad ako sú Tatry, Alpy, lebo ja som bol aj v Pakistane, liezli sme jednu z najväčších stien na svete, Great Rango, alebo bol som aj na 7000 v Pamíri, aj teraz Patagónia. Je to veľmi vysoko hodnotená hora. Považuje sa za jednu z najťažších na svete, takže aj si veľmi vážime, že sme tam mohli byť. Patagónia, tie hory, na ktoré sa tam lezie, Fitzroy a jeho skupina Cerro Torre, ona vystupuje z Pampy. Vy idete autobusom, po úplnej rovine sú tam jazera a zrazu sa pred vami ukážu hory, ktoré vystupujú nad krajinu 3000 metrov. Takže je to fascinujúce vidieť celú tie hory, je to úplná nádhera a každý horolezec si myslím, že je to jeho sen vyliezť na niektorých z tých kopcov. A to samotné lezenie, napríklad na Cerro Torre, je špecifické. Tá hora je bičovaná vždycky zo západu, tak všetky tie útvary snehové sú nafúkané vlastne zo západu na východ. A ten sneh je taká inoveť, ktorá nedrží dobre. Nie je to také ako v Tatrách, keď lezeme po ľade alebo v nejakých zamrznutých trávach, ale ten sneh, tam človek dokáže vopchať celú ruku do niečoho kolmého a takto sa tam drží a hovorí si, nech to so mnou nešmykne a istenie je strašne chabé. Tak bolo to sem tam také vystrašené, človek nie je na to zvyknutý. Pod kopec Cerro Torre je dosť dlhý nástup, 35 km, z toho je nejakých 10 až 15 km po ľadovci. Po úplne rovnom ľadovci monotónnom, takže ten nástup nám trval 2 dní. Samotné lezenie od basecampu bolo nejakých 600 výškových metrov. Spravili sme to za jeden celý deň a je to lezenie tam typické tým, že z toho silného vetra a z tých krutých podmienok poveternostných je aj na kolme až previsnutej skale olepený sneh a ľad a vytvára tá príroda úplne neuveriteľné podmienky na lezenie, aké skoro nikde inde na svete nie sú. Funguje to tak, že jeden to vyťahne, tú danú dĺžku, ako vyťahne hore lano a lezieme s lanami s takzvanými dvojičkami alebo poličkami sú dve. Takže my dvaja sme potom liezli trebárs poslednú dĺžku na vrchol ťahal Smolo a my dva s Mišom sme išli súčasne spolu. Mišo bol nado mnou asi tak 2 metre a ja som liezol pod ním. Bolo to niekedy celkom srandovné, lebo všetky tie ľady mi padali do ksichtu. A takto sme sa vlastne dosiahli vrchol. Jeden vždycky vyjde a potom my dvaja za ním. Sme od 4 ráno, už bolo asi 6 hodín večer, tak som si povedal, že už si dosiahol to, čo si chcel. Chcel si byť na vrchole Cerro Torre, bol tam nádherný výhľad. Keď sme boli hore, boli sme strašne šťastní, kričali sme. A keď sme zlaňovali, tak som si povedal, nech už bude všetko dobré. Pri lezení nie je najťažšia vec je vlastne zostup z toho vrcholu. Nie vystúpiť naň, ale treba si aj uvedomovať a dávať pozor aj na ten zostup, pretože tam nastáva veľa chýb, čo sa týka lezeckých výstupov, pretože horolezci si už myslia, že vlastne super, mali sa vrchol, všetko je OK, ale niekedy sa môže stať, že to podcenia. Tak lyžovali sme z priečného sedla v takom jarnom snehu. No a vo veľkej rýchlosti mi vypla jedna lyža a tá druhá nie. No tak som si zlomil obe kosti predkolenia.
Snažím sa rehabilitovať maximálne, ako sa dá, aby som mohol byť znova späť. Pretože sedieť doma zavretý v bytovke je pre mňa to najväčšie utrpenie. V Tatrách je nádherná línia, ktorá sa dá preliesť za viacero dní. Je to vlastne hrebeň západných vysokých Abeliánskych Tatier. No a bola to pre mňa veľká motivácia. Raz som to skúšal v roku 2009 s kamošom v lete. Nepodarilo sa nám to preliesť. Po 8 dňoch nám došla strava a aj prišli silné búrky, tak sme to radšej ukončili. No a o 2 roky na to som sa do toho odhodlal ísť s mojimi dvoma kamošmi Adamom a Gabom v zime v trojke alpským štýlom. Znamená to, že sme všetko jedlo na 15 dní mali so sebou v batohu plyn na varenie, na zohrievanie vody zo snehu a stány, spacáky, takže bol to taký čistý štýl bez podpory z dole. Takže tam proste bolo to vydržať v tých nepriaznivých podmienkach. My sme mali stále mokré, zamrznuté nohy, spacáky už neboli suché tiež. Lezenie tam nie je až tak obťažné, ale tá psychická výdrž, to tam je. A nejak sme boli dobrá dvojica a vedeli sme sa veľmi dobre doplňať motivačne. Proste niekedy sme mali krízy, že on nechcel a ja som ho namotivoval, potom ja som nechcel, on mňa. Takže stále sme sa tak nejak dotiahli ako dobrí kamoši. Prechod hrebeňa západných vysokých Abeliánskych Tatier si vážim akože najviac zatiaľ za tú dobu, čo žijem. Je to môj taký top výkon.